Dnes varíme cisársky trhanec s čerešňami. V hrnci necháme zredukovať čerešne so šťavou. Pripravíme si cesto sladkej múky, 4 žltok a plnotučného mlieka, ktoré vymiešame do hladka. Pridáme šťavu z limetky a trochu práškového cukru. Cesto by nemalo byť riedke, ale ani veľmi husté. Bielka vyšľaháme s 1 polievkovou lyžicou práškového cukru do polotuha, prelejeme do cesta, pridáme brandy a jemne zamiešame. Cesto nalejeme na pánvicu, kde sa nám karamelizuje kryštálový cukor, pridáme zo pár hrozienok a dáme piecť do rúry na 8 až 10 minút. Trhanec po upečení natrháme na menšie kúsky. Na druhej pánvici skaramelizujeme maslo s kryštálovým cukrom a pridáme kúsky trhanca. Servírujeme. Posypeme ho práškovým cukrom, polejeme zredukovanou čerešňovou šťavou a ozdobíme celými čerešňami. Nech sa páči, dobrú chuť!